Čaute, čaute milí diváci, a dnes tu máme nejakú recenzičku týchto petár, čo vidíte na obrazovke. A hlavne som chcel natočať recenziu, vlastne chcel som natočať iba recenziu tohoto 500-ranového búchavceho kobercu. Jak si mohli vidieť, trošku dotrhaný, sestra mi ho roztrhla. Ale povedal som, že to bude také nudné videjko, kde zase odpalím jednu vec. A vy potom píšete, že sa neoplatí natáčať, odpalím jednu vec, že mám odpaliť viacej. Tak vám ešte rovno poviem recenziu k týmto vecom, čo tu ďalej mám. A to sú takto Magic Smoke dymovničky. Odpalíme všetky. Ďalej tu máme nejakú včelku, osu. Ďalej takto meteorit. A môžeme si ho porovnať tu s Crazy Ballom. Takže to si takisto porovnáme. Aby ste videli, ale za mňa jednoznačne lepšie tento meteorit ako ten Crazy Ball. OK. Ďalej tu Dumbum Nano. Pirát od Panta, Dumbum Micro, tunak Explosiu 2, ďalej Dumbum F2, Minibomb a tunak nakoniec Píšťalka. Na väčšinu týchto vecí som už robil recenziu, ako ste si všetci mohli všimnúť. Ale sú to aj veci, na ktoré som nerobil recenziu. Takže dnes spoločne vám poviem môj názor na tieto petardy a poviem vám aj, ako by som vám doporučoval cca kupovať a aké sú najlepšie za mňa. A ešte sa chcem tunak predtým, ako začneme, vám povedať, že prihlás sa na odber, pokiaľ nemáš zanechaný odber. A pokiaľ máš, tak si zapni zvonček, lebo stane sa každý deň vydávať video s pyrotechnikou. Pokiaľ ťa baví pyrotechnika, tak budem rád, ak zanecháš odber, pokiaľ máš, tak si zapni zvonček. A pokiaľ zdieľaš videjko do story, ako tunak Franko Banda, Bravo Stars trenér, tak takisto to zdieľam späť tunak do videjka a poviem ťa, budem hovoriť vždycky o prvých dvoch, tých prvých, ktorí to zdieľajú. A tunak máš aj screenshoty ostatných iných ľudí, ktorí to zdieľali. Takže ja vám ďakujem. Takisto tunak máš aj nejakých, keď sa mi sa takisto bude chce dávať z komentárov nejakých ľudí, ktorí mi tu píšu dobré veci. Takže takisto ďakujem. A pokiaľ aj ty chceš byť tu u mňa takto vo videjku, tak zdieľaj videjko do story, screenshot a označ ma. Ja ťa takisto zdieľam späť do mojej story, ktorú vidí 1300 ľudí. A dám ťa aj tunak takto na obraz na YouTube. A chcem povedať, že nezabudni ma sledovať na Instagrame. Chýba nám tam nejakých, koľko to teraz je, nejakých 80, dáme tomu cca 80 followerov do 4000, aby bola ďalšia súťaž o pyrotechniku. Niečo málo vám tam hodím. A pokiaľ nemáš ešte pyrotechniku, teda máš, alebo chceš mať ešte viacej naloženejšiu pyrotechniku, nezabudni nakúpiť na stránke www.pyrobox.sk. Link na Pyrobox máš dole v popisu videa. A pokiaľ pôjdeš zľavový kód ALIPYRO23, tak máš zľavu 5% a dostaneš k tomu možno nejaký darček menší. Takže rozhodne na Pyroboxe použij zľavový kód ALIPYRO23. A jak som vravel, môj Instagram máš dole v popisu videa, takže bež mi tam hodiť follow, pokiaľ nemáš follow, bez dielať videjko, pokiaľ chceš byť v budúcom videjku takto na obrazovke. No okej, a my môžeme ísť začať recenzovať. Tak ja neviem, čím by som začal, začnem asi prvou takou vecou, čo je najväčší šmejd, a to je asi za mňa tieto. Táto včelička, takže poďme na recenziu. Okay, takže máme tu prvú vec a to je táto včela. Jak už má trochu krídla potrhané, takže podľa mňa ani letať nebude. Ale nikdy neviem. No vidíte. Takže ja to hodnotím tak. Za mňa také 2 body z 10. OK, môžeme ísť na ďalšiu petardu alebo na ďalšiu porovnávačku. OK, takže ako ďalšiu vec tu máme Crazy Balla. A tunak takto meteorit, skúsim sa to odpaliť v čo najkračom čase, aby to horelo obidva aj naraz. Takže ideme na to, počkaj, tunak. Náš pokiaľ neviete, aké má vychytávky tento zapalač, keď tu máte toto lok, že to je preto, aby vám tu malé deti to nestlačali, tak má tu dobrú vychytávku, že stlačíte, loknete. No, nepodarilo sa mi to. Proste stlačíte, ide vám plameň, loknete si to a máte iba plameň. Proste, že jak horák stačí a horí vám to sami položíš, horí ti, takže kľudne teraz takto zapalím. Kúrnik, zhorelo mi to. No. Takže mi to zhorelo. Žiaľ Bohu, žiaľ. Ale to je teraz jedno. Ale bolo vidno, že ten Crazy Ball bol väčší výbuch. Ale tak ja fúr si stojím za tým názorom, že podľa mňa tento meteorit je lepšie. Aj cenou ho výhodnejšie, je tam viacej kusov. Takže môžeme ísť na ďalšiu porovnávačku. OK, takže teraz tu máme ďalšiu petardu, to je Dumbum Nano. Práve teraz sú moje spolužiačky. Ale to je jedno teraz. No dobre, takže máme tu ďalšiu petardu a to je Dumbum Nano. Za mňa je to taká slabúčka petarda. No trošku pípol v uchu. Ale dávam tejto petarde 4 z 10 už len za to, jak vypadá a proste aká je dobrá. Ďalej tu máme trošku silnejšiu petardu a to je trošku väčší kaliber. A to je Explosiu 2.
za mňa je to petarda dosť dobrá. Ja som proste, možno som recenzoval, nepamätám si, ale ja ju hodnotím celkom pozitívne, lebo aká je malička, tak proste, keď ju pustím niekde vo zme, tak sa tak ozýva, že normálne som skoro až hluchol. My sme to, keď sme odpalovali dumu, ale zas, bacha, nevýhoda, vidíte, zasí na to, lebo poľské knoty. To je tá nevýhoda, zasne tam, môže to niekedy, hoci kedy zapaliť, dnes sa to stalo, že proste asi cca minútu. Vidíte, proste poľské knoty. No, teraz už ten neza, teraz sa to už ani nezapáli. No, vidíte, kúknite, poľské knoty. Poľské knoty, ak vravím, ne, proste netreba sa tam poľské knoty, ne to. Akože dobre, knotmi, keď to hodnotím, tak dávam tomu fuj, ale keď to normálne mám hodnotiť, že podľa sily, tak to je celkom dobrá petarda, skôr mi to už minimálne dvakrát buchlo v ruka, určite by som nemal jeden a pol prsta, kebyže mi to buchne v ruke, aká to má silu, takže teraz sme na ďalšej petarde a to je takto Dumbum Micro. Tuto už sú tie knoty trochu kvalitnejšie. Dumbum Micro. Bolo to aj trošku poznať na sluchu, alebo na sluchu, na výbuchu. A ešte som nabudol povedať na tú Explosiu 2, dávame sa tak, viem si povoliť, alebo povoliť, viem si povedať, že môžeme dať 3 body z 10 len za tie knoty. Normálne by som jej dal nejakých 7, ale za tie knoty je dokážem dávať aj tých 3, takže za mňa 3 body z 10. Tento Dumbum Micro, tomu dávam už 5 bodov, lebo ten knot tam bol perfektný, a bolo takisto nejaké väčšie šupa. Teraz to máme Pirata od Panty. To bolo také slabé, za mňa zase letela sadle a Gubajpra, ale tak vieme povedať, že dávam mu 4 body. Ďalej tu jedna z mojich obľúbených petard, takmer je to jedna z najobľúbenších petard od značky Dumbum, Dumbum F2. Prečo obľúbená? Ja som to už vravil, všetky moje umelé petardy od značky Dumbum sú obľúbené. Či už je to Dumbum F3, alebo Dumbum 120 dB, alebo Dumbum 2G. Proste sú umelé a ja umelé petardy zbožňujem, lebo pozrite sa na tie knoty. Žiadna konkurencia na tých knotov, proste tie knoty proste nevyrovná sa tomu. A šupa, trošku už ďalej, teraz počúvate. No, toto bol celkom slušný výbuch a ja dávam jej 7 z 10. Nebolo to zase také špatné, ale dávam jej 7 z 10. Ďalej tu nám máme takto petarda minibomb, minibombka klasická. Som zabudol jednu vec, minibombka, to už je trošku väčšia sila. No ale za sádru som počúval, len to ja kľudne už vidím aj tú sádru. Ďalej, nie petarda, ale detská pyrotechnika. Tejto minibombke by som vedel povedať, že dávam 6-10 tej minibombke. Není to zase taká šupa, na to, že to bola stará, ale 6-10 je dávam. Tu tak máme pišťalku, tu som už recenzoval. Akurát tak nám to oné bordel narobili, ja budem celý smrdzať. Takže za toto, ja neviem koľko môžem dať, koľko dávate pišťalky, o pišťalke rozhodnite vy, takže napíš do komentáru, koľko dávaš pišťalke ty. Napíš do komentáru, koľko dávaš ty pišťalke a ktorý hlasovým bude najviac zhodovať, tak tomu toho spomeniem v budúcom videu a po prípade, keď máš YouTube kanál, tak ťa hodím do popisu. Takže kto bude k tomu najbližšie, čo ja, proste ja viem, jak to povedať, proste ja viem to číslo za mňa. Ale kto sa do toho čísla trafí, a má každý mal jeden pokus, kto sa do toho čísla trafí, tak mu zdieľam v budúcom videu YouTube kanál. OK, a teraz môžeme asi na tú najhlavnejšiu vec a najväčšiu, a to je Dumbumek. Je to 5-stranový koberec, takže ja idem preňho a ozmem sa vám. OK, takže máme tu 5-stranový koberec, vidíte, aký je dlhý. 5 strán to má. Ja mám číslo nohy 40. 5 alebo 46, takže vidíte, aké to vlastné. Takže má to 1, 2, 3, 4, 5 mojich noh, čiže neviem, koľko to je 5x, tam to môže byť okolo tých 200, okolo metra, niečo to má, metra a pol, okolo 500, no okolo metru a pol to môže mať, takže má to cca metra a pol, no ideme si to odpaliť a ja som už tieto koberec odpaloval a to vám poviem potom, aké skúsenosti. To konečne ide. No už tu piráty po mne strieval, normálne do mňa. Už asi 4 ma trafili. 6, 7 ma trafil, 8. 9 ma trafil. 10.
11. Ideme trošku z iného uhlu. Trinásty ma trafil. 14, 15. 15. Normálne do rytieru si utoča. Ty kokos. Ešte furt to horí. No mamma mia. 18. Ospravedlňujem sa, že sa mi vyplo nahrávanie. Takže prepáčte mi ľudia, ale mám plnú pamäť v mobile. Tak nejaký to nejaký svinčík to spravil. Samozrejme som zdojil sáčok, aby som si to upratal. Lebo predpokladám a viem, že čo sa stane s takýmto kobercom. 19 petard ma trafilo. Ale akože dobre, ne, že normálne to strelilo a po mne to buchlo, pri mne to buchlo, normálne, že ten už akože proste nevybuchnutý koniec. Keď mám povedať, tak kúknite, Dunak môže takto zapáľať petardy, ale taký nebo zase nechcem, aby sa zapáľala petardy so Sheddingtonom, to nikdy nerobte. Takže ja vám k tomuto kobercu môžem povedať, keby už mám ho doporučiť od 1 do 10, tak ho doporučím asi tak, v tomto mom prípade, čo som vám teraz ukázal, tak to by bolo takých 4 z 10, ale keby že to mám normálne už kupované z obchodu, lebo ja to mám doma v pivnici, navohnuté to, jak ste videli, bez obalu to je, no normálne mi to navohlo, roztrhnuté ešte. Takže ja to tak môžem zhodnotiť, že kebyže to je normálny kober, tak by som vedel dať aj 9 z 10. Takže ešte mi napíšte do komentáru, aké hodnotenie dávaš ty píšťalke. Pokiaľ sa trafíš, tak ty zdieľam YouTube kanál, po prípade Instagram, vo videu. No a to je asi z tohoto videa všetko, budem rád, ak zanecháš odber. Pokiaľ máš odber a nemáš zvonček, tak si zapni zvonček a pokiaľ máš follow mňa na Instagram, tak vyhoď follow na Instagram. Ja si to idem pozbierať, aby ste mi verili a pozmem sa vám, keď si to pozbieram. Takže takto som si to pozbieral, aby ste mi verili. Idem to hodiť domov do košu a ja sa s vami lúčim, nezabudni odber, like a zatiaľ čus.